Peter. Ahoj Ahoj A vítam aj našich divákov a poslucháčov. a Diváčky a poslucháčky. Ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka sme a ja som Arpad Šoltes, komentátor televízie JOJ. E Posledná veta, ktorá tu zaznela predtým, ako sa spustila nahrávanie, bola od Petra, že 12.20 začnem brzdiť. E hovoríme o dĺžke nášho miešania kávy. My sme minule poprosili v poslednom dieli našich divákov a poslucháčov a Diváčky a poslucháčky, aby nám dali vedieť, že či by chceli dlhší podcast, kratší podcast. Ja som dostal celkom dospetnej väzby a bolo to medzi nechajte to tak, ako to je, alebo bolo by lepšie, keby to bolo dlhšie. Čiže skracovať zaručenie nebudeme, ale a nebudem ani úplne predlžovať, lebo Peter raz ten svoj ukrajinský jadrový kufrik z lepeňakom použije a to bude náš posledný podkaz, lebo potom nás zvukár so 100% zárukou zabije. Čiže dávajte pozor, aby sa to nestalo v záujme našich diváčok a poslucháčov. Lebo keby to tak nebolo, už by som si možno bol aj ja takto zobral obed zadarmo od Petra, že by som mu ho uchmatol a pani Tkačenko, vlastne pani Tkačenkova písala, že ona mu tie lepeňaky nebali, lebo ne, nemá trpezlivosť na jeho komentáre, to nech si píše v práci. Presne tak. Čiže nie je to úplne obed zadarmo, Peter si ho musí sám natrieť správnu vrstvu masla, naložiť správny počet plátkov šunky a nakrájať sir na správnu hrúbku, ak som tomu dobre porozumel. Tak, presne tak, veľmi správne si to pochopili. Ja, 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 v týchto veciach som totiž pomerne prísny, neviem, či sa o tom chceme rozprávať, ale teraz, naozaj mi to dnes nápadlo. Nie, my sme sa chceli rozprávať o obedoch zadarmo, ale toto pokojne dovysvetlím. <laughs> ja, ja mám celú širokú teóriu o tom, ako sa majú robiť vlastne čokoľvek, vrátane toho, ako sa majú robiť lepeňáky. Ja si pamätám, keď som sa s hrôzou dozvedel, že niektorí moji spolužiaci dostávali, lebo to sme jedli na desiate a tak, to je najtradičnejšia doba, kedy to jeme. A niektorí moji spolužiaci som sa dozvedel, že mali natretú, treba, že len jednu stranu, vieš, že polovicu to toho lepenia, akože spodnú alebo hornú, a to im proste mama zlepila. Ale je to, to tak sucho? Tak sucho to znie, vieš, že to prikrie proste tou suchou vrstvou a to som úplne zdesený zistil. Potom sa mi priznali aj niektorí moji blízki ľudia, že to tak robili. No, tak, takto sa to napríklad nerobí, to teda že v žiadnom prípade. E, takto, kto také niečo robí, si obed zadarmo určite nezaslúží. No, Tera, teraz sa zarazím, ja si myslím, že toto je trochu ako s párkami, že nikto nepotrebuje, nikto nechce vidieť, ako si robíš svoje lepeňáky. E, e, obedy zadarmo, e, ten, tento obed nebol zadarmo, Hovorí sa, že žiaden obed zadarmo nie je dobrý obed zadarmo. Náš eh. parlament opäť schválil nejaké obedy zadarmo. Ja výnimočne nemám vecne problém s tým, že schválili obed zadarmo. Podľa mňa je to úplne OK. Ja vlastne skoro žiaden tiež. Takže tá diskusia bude asi vyzerať tak, že budeme musieť rozobrať ten proces, akým to schválil, lebo to je oveľa, oveľa zaujímavejšie. A potom tie výhrady budeme formulovať tak, že ako sme ich počuli od niekoho iného. Tak moja obľúbená napríklad je takáto, že jazyková výhrada, že aké zadarmo, Vieš, takým tým priduseným hlasom to rozprávajú tí, ja neviem, libertariáni a podobne. Veď to, to niekto musí zaplatiť. Áno, veď... Chápeme, čo tým myslíme, dobre, tak nazývajme to, že bezplatné, alebo počúval som teraz veľa Erika Tomáša, ako rozprával, tak ten to povedal ešte presnejšie, že je to schválená nejaká dotácia, aby tie obedy boli lacnejšie. Toto je podľa mňa úplne, že smiešná debata sa o tomto rozprávať. Áno, sme dospelí ľudia, vieme, že tie obedy nebudú padať z neba, pretože to schválil parlament. Chápeme keď nie sme mechom udretí alebo zlomyselní, že sa tým chce povedať, že tie deti alebo rodičia sa k ním dostanú oveľa ľahšie, budú dostupnejšie, lebo áno, zadotujeme to všetci zo svojich daní občania a, a firmy. Podľa mňa, ak môžeme platiť katechétov, v rámci vzdelávacieho procesu neexistuje dôvod, prečo by sme sa nemohli poskladať aj deckám na obedy. Ja to vidím tak, že a určite sú také deti, pre ktoré je motiváciou prísť do školy, treba ten obed. A práve tie deti, pre ktoré je obed motiváciou prísť do školy, tú školu potrebujú zo všetkých najviac. Čiže toto je podľa mňa investícia do budúcnosti v nejakej forme, ktorá má šancu sa aj vrátiť. Ale vlastne nie, nie to je to aj na tomto celom procese zábavné, že, že schválili nejaké obedy zadarmo. Mimochodom, majú to zaplatiť zlé banky a korporácie. Čiže je to je to, je to dobré zadarmo, keď máš pravicovú vládu, že fuj, e, zlí finančníci to zaplatia. Ale vtipné je to, že obedy zadarmo e, vrátila tá istá mocenská garnitúra, ktorá ich pôvodne vzala. Presne tak. Ja som si spomenul... Lebo bola pravicová, ako viem. Pretože bola pravicová. Ja si zreteľne pamätám, to bola jedna asi z prvých takých väčších tlačoviek spoločných koalície, keď je vznikla, pretože na začiatku mali samozrejme plné ruky covidu a tak, takže stále len problémy a potom si našli príležitosť, že teda idú občanom odovzdávať aj dobré správy prvý sociálny balíček a, a boli tam vtedy všetci, to znamená Igor Matovič, Richard Sulík, Boris Kolár, veľmi sa usmievali a teda okrem toho, že e, nám zvestovali, že zrušia tie zlé komunistické Ficové obedy zadarmo, ktoré náhradia adresnejšie, že sa budú dávať, to znamená, že nejaký typ asi testovania príjmov alebo niečo podobné, tak napríklad tam ohlasovali aj zavedenie e, MHD zadarmo a autobusov zadarmo. Čo, čo, to, to malo viacero smiešných rovín, lebo tak roky, akože nadávali Ficovi, že zaviedol vláky zadarmo a, a potom zaviedli toto. navyše tam stál aj Richard Sulik, hej, ten bojovník proti tomuto typu rozdávania, ktorý aj teraz je na barikádach proti tým obedom zadarmo, ale vtedy nemal problém schváľovať alebo prihlásiť sa k hentým vlakom a MHDčkám zadarmo. To, to, že to potom úplne zaniklo a išlo to do dostratená, pretože oni si neuvedomili, čo, čo idú slubovať, to je proste to je strašne náročné. To spraví vie železnice, v zásade je vlastný štát, on si to vie zariadiť, je, je to pomerne jednoduché, tých operátorov nie je toľko. Ale proste, že MHD a autobusy to máš vlastne stovky firiem v najrôznejších podobách, to je vlastne neumanažovateľné, ja neviem, či to chceli hodiť na samozprávy, alebo ako to, si to predstavovali, no ale proste zľahla sa potom zem. Čiže vtedy slávnostne ohlásili to zrušenie, aj sa to podarilo a teraz po asi roku a pol alebo dvoch od toho zrušenia, skôr asi roku a pol myslím, že faktického zrušenia, tak tam to zvestovali znova, že oni sú tí dobrí, ktor ktorí na rozdiel od Fica a Pellegriniho nám dajú obed zadarmo. Teda na našim deťom. T to rozprával dokonca priamo Igor Matovič vlastne v tomto duchu. Nenáhozaj skoro vyrazilo poistky, keď som a on to A počúval... on to už vysvetľoval, kde si Máli sa mi, že na Facebooku, lebo to, je jeho, to bol jeho obvyklý komunikačný kanál, aj keď bol predsedom vlády, že Igor Matovič nemal hovorcu, ale Facebook. Uh že je rozdiel, či dávaš obed zadarmo tak, že na ňo nemáš peniaze, alebo dávaš obed zadarmo tak, že si na ňo našiel niekde peniaze. Mm -hmm. mm, teraz sa budem usilovať toto pochopiť. To znamená, že Ficová vláda, alebo ho zaviedla obedy zadarmo, na ktoré nemala, pretože bol deficit, strelým od boku, 1% HDP, ale táto vláda... Alebo to už ťažko nazvať vládu. To vlastne parlament to schválil. S tým, s tým vláda nič nemá. To sa ešte dostaneme k našemu Amen. veľkému silnému mocenskému hráčovi, ktorý sa vymedzil voči tomuto. Čiže tento parlament, ktorý už je fiskálne zodpovedný a našiel na to peniaze, tak má deficit 6%, takže on na to má, a to preto, lebo zavedie nejakú novú daň, hej? Ale pritom ten, tá výroba dlhu bude stále mnohonásobne rýchlejšia. Ak pravicová vláda oškolbe banky, tak je to asi fiškálne neutrálny krok, nie? Čiže teda ak, ak, ak pravicová vláda ozbíja banky a rozdá chudobným, tak je to fiškálne neutrálny krok, len politicky je to údysko neutrálny... k samovražde. Fiškálne neutrálny krok to bez pochyby je, či je politicko-ekonomicky zodpovedný. O tom by sa dalo veľmi pochybovať. My ešte nevieme, či to má byť bankový odvod. Oni to v takých, tak tajomne to rozprávajú. Oni na jednu stranu sa tvária, akože, že sú zodpovední, lebo tie obedy schvália s tým, že na to nájdu aj dodatočné zdroje. Na druhú stranu ale to ešte neschválili, čo je mimochodom niečo podobné ako financovanie RTVS. K tomu sa tiež niekedy dostaneme. A ani nevieme, ako to má vyzerať. Len Igor Matovič trúsi nejaké také záhadné poznámky, že, že to budú regulované subjekty. Z toho on odvodzuje, že keď sú to regulované, alebo ktoré na svoju činnosť potrebujú nejaký typ licencie od štátu, tak on to interpretuje, že vďaka štátu tie firmy dosahujú ten zisk, lebo pôsobia v nejakom regulovanom odvetvi a tým pádom ich možno týmto spôsobom zdaňiť. Vybavené šachmat. No to sú, v podstate banky, energetika, tých sektorov nie je až tak veľa, ktoré sú. A médiá, mimochodom. No presne, presne tam som mieril, lebo oni to týmto spôsobom interpretovali už pri tom zákone, ktorý myslím predkladal aj novšie, pán Vetrak a youtuberi a podcasteri sú napríklad na odvetvie prečo je chudák gogo napríklad bude financovať obedy zadarmo, ak ešte sa živí tým, že je youtuber. To, to je jediný youtuber, youtuber, ktorého si ja pamätám, že bol taký prvý slovenský youtuber, ktorý sa živil tým, že robil nejaké to meno som dokonca... Zvláštne videá na YouTube a tak strašne veľa ľudí sa na to dívalo, že mu to normálne zarábalo na veľmi pohodlné živobytie. Tu nás som vyslovene doslova slabý. To meno som zachytil aj ja, to poviem, ale nič viac o tom neviem. Ja som si od neho dával aj knihu podpisovať pre kamarátovú dceru. On bol fakt to, to nejako my dvaja, že tu mudrujeme nejaké... Že... To vôbec nespochybňujem, samozrejme, to absolútne. To hviezda. Aj, aj si viem predstaviť, že to špeciálne Nie, naša, v tých ale... mladších kruhoch vie to na, naozaj fungovať. Bol veľký. chcel som sa dotknúť tej zákernosti, ako to Igor Mantovič interpretuje, že vlastne ktokoľvek, kto podniká v akomkoľvek regulovanom odvetví, tak má garantované nejaké obrovské, alebo akékoľvek zisky a tým pádom je mu sveta žiť a tým pádom ho možno nejakým špecifickým spôsobom zdaniť. Ono to znie na prvé počutie vlastne rozumne a niekde to aj má logiku. Ale inde to celkom logiku nemá, lebo je veľa regulovaných odvetví, kde ale... Väčšinou máš garantované poplatky, keď pôsobíš v nejakom regulovanom odvetvi, nie je zisky, alebo teda nie príjmy a už vôbec nie je zisky. To tam niekto aj rátal, že ten poplatok, ktorý musí nejaký youtuber zaplatiť za registráciu, že naozaj, že a je to radovo v stovkách eur, ale že vysoko prevyšuje to, čo reálne na Slovensku zarobíš tým, že ty produkuješ pravidelne nejaké videá na YouTube pokiaľ nie si naozaj taký veľký ako Gogo. -Go. No, to si má youtuber rozmyslieť. Chcel som... e, áno, oddelíme zrno od plievu. <hý> Tí, čo to nevedia robiť, to prosto robiť nebudú, lebo nech sa im to, neoplačí. čo je kolísavé, neschopné a nepopulárne a nech zostane, čo je pevné, charakterné a počúvané. E, mňa na tomto celom baví to, že vláda, ktorá... Ale teda nevláda, lebo to, teraz je to parlament, k tomu sa chcem vlastne dostať. Ale teda, že táto politická garnitúra, ktorá... Pán Boh dal, pán Boh vzal, ale tu je to naopak pán Boh vzal, pán Boh dal, tie obedy. Zároveň ako aby sme nebrali jeho meno nadarmo, môžeme ho volať takým menom, ktoré nie je jeho meno, ako ho familiárne oslovuje Igor Matovič, že pán Božko pán Božko slúbil bankám, že nebudú, bolo nejaké memorandum, že sa nebudú robiť bankové odvody špeciálne a teraz pán Boško, sa ich chystá obnoviť zjavne, lebo inak by sa o tomto nehovorilo. Ale pán Božko, lebo, lebo pán Božko by vysvetlili, že ale vy ste s nimi podpísali memorandum, že to neurobíte a odpoveď na to je úplne skvostná. Ale to memorandum podpísala vláda, čo s tým má parlament, ktorý môže tak... kedykoľvek zdaniť čo s tým má parlamentná väčšina, ktorá tú vládu nainštalovala a dala jej ten mandát, aby podpísala napríklad... A tento jej ho potom vzala, aby už nemohla robiť nič vlastné. No. Je to naozaj, Celá štruktúra toho, akým to spravili, je naozaj e, dokonalá. Ja by som ešte e, k tomu pridal, lebo to dokresluje celý ten obraz, je, že to urobili pozmeňujúcim návrhom v pléne, lebo e, ono sa rokovalo, myslím, že to bol vládny návrh zákona, ktorý predložil minister práce Krajniak. A tam je veľa rozumných vecí, naozaj spôsob, akým sa má upravovať životné minimum, lebo to proste robí úplnú paseku v sociálnom systéme. Je tam fakt veľa rozumných a normálnych vecí ale spomenula si pani a respektíve sme rodina ako celok, že vlastne my by sme chceli znova mať tie obedy zadarmo a nebudeme čakať pre Boha, ja neviem, tri mesiace, kým to zavedieme. To proste treba urobiť hneď a okamžite. A keďže to má rozmery len, oni hovoria, že na tento rok je to 110 miliónov, z čoho logicky vyplýva, keďže to má byť od mája, tak vlastne v štandardnom roku to bude asi, ja, stralím od boku, 150 až 200 miliónov. Čo nie je najväčšia suma na svete pre Igora Matoviča, to je samozrejme že je úplná banalita. On <laughs> sa pohybuje v o niečo väčších rádoch, presne tak bagateľ. Napriek tomu, mne sa to zdá ako nie úplne zanedbateľná suma, o ktorej by sa podľa mňa nemalo rozhodovať týmto spôsobom, ale oni už si poproste zvykli, dali tam pozmeňovák a hlavne aj smeráci niečo podobné chceli dávať, takže sa nebudú čakať, proste... ne, nebol to myslím smer, bol to hlas, opravujem sa. Takže to schválili týmto spôsobom a vlastne za 1,5 popoludnia bolo vybavené, schválené, opečiatkované. Som inak zvedavý, ako sa k tomu zachová pani prezidentka. Uvidíme, e, možno sa ešte dnes dostaneme aj k nej, hoci za tento uplynulý týždeň je menej dôvodov, ale mňa na tom fascinuje, že sa v tom dajú nájsť pozitívne aspekty. Napríklad, ak si už napríklad poslankyňa Krištúfková uvedomuje, že nie len rómske deti sú hladné, to je pozitívny posun. No ono je to asi myslené. Lebo, Lebo vo všeobecnosti to bolo myslené tak, že však nebudeme my dávať tým deckám z osady obedy zadarmo. To, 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 to je najsilnejšia motivácia väčšinou pre... Teda, to, to je tá kategória voliča, ktorého chceš obsloviť, keď rúšiš obedy zadarmo. Že nebudeme dávať im obedy zadarmo. Keď potom prídeš s tým, že budeme dávať obedy zadarmo, to znamená, že si uvedomuješ, že už je veľmi veľa takých voličov, ktorým tie obedy zadarmo fakt pomôžu. To je zaujímavé, nad týmto som takto nerozmýšľal. Ale je to možné, samozrejme, veď toto i bude súčasť, alebo je už to už súčasť predvolebného zápasu úplne očividne a vieme, o aký typ voliča, respektíve ako nastaveného voliča zápasy sme rodina. Sú to do veľkej miery asi aj podobní voliči napríklad ako hlasu, takže tam asi nebude celkom náhoda. Ja by som neváhal povedať, že oni by radi urvali, alebo ukrojili nejaký kúsok skoláča aj z nejakej republiky a tak, že neboli vždy pripadal ako kotleba pre zlatokopky. Mne, mne pripadal ešte aj všelijako inak, ale to som tu teraz... Politicky. Ne, rozumiem, rozumiem, čo Potom myslíš. Potom v iných rovinách mi pripadal úplne inak, ale politicky naozaj taký kotleba pre ženy a špecificky pre tie ženy, ktoré si vedia predstaviť, že by mohli byť matkami jeho detí a to je sociálna istota. Už som to tu raz rozprával, nechcel som sa opakovať, ale poviem to znova. Lebo tým, ako si to naznačil, si mi si nahral. A, a trikrát počiarkujem, že to nie sú pôvodne moje slova. Ešte pred voľbami 2016 som sa rozprával s jedným kamarátom, v to bol taký dosť otáznik, či sa Boris Kolár dostane do parlamentu. No ja ako som... pre koho? <laughs> bol. Oni sa pohybovali na Spomeňme hranici. Spomeňme si, že ja som nepochyboval napríklad Isté, ale ja vás nehovorím... si ma za to hlúpákom nazval, tuším. Hm, určite nie, urč, určite. Nedoslovne, no, ale v tom zmysle. Nič podobné. Ale veď nerozprávam sa tu o tom, že či existoval nejaký človek, ktorý bol presvedčený o tom, či sa dostanú, alebo či, nie, alebo či existoval taký, ktorý bol presvedčený, že sa nedostanú. To bez pochyby áno, to vždy, ale vo všeobecnosti sa pohybovali na, na Prahu voliteľnosti, čiže nebola ani jedna vec zaručená. No a rozprával som sa s tým kamarátom v krčme. A on prišiel s tým, že už sa teda výrazne naklonil k tomu, že sa naozaj dostanú, pretože okrem toho, že pred čo ja vem, dvomi týždňami zistil, že bude Borisa Kolára voliť jeho upratovačka, tak celkom nedávno sa vďaka nejakej asi príležitosti s kamarátom dozvedel, teda že aj nejaká striptérka ho bude voliť. A on si to tak nejak zlial, že toto sú tie sociálne kategórie ale... Opakujem, nie sú to moje slova, nechcem to teraz uh, hovoriť tak, že, alebo, že sú to aj nejaké že nižšie, alebo že horšie sociálne vrstvy, len sú nejakým spôsobom charakteristické. Takže to možno zapadá do toho, ako ty si to nazval, hoci za tie roky sa tá strana nejakým spôsobom už mohla aj zmeniť. Aj, aj Boris Kolár sa zmenil, aj, aj jeho vyjadrovanie. Vtedy to naozaj bol taký, akože že Hoaxovič, vieš, a vlastne aj tie proruské uh, kidy dával v jednom kuse. Teraz už je v tomto vlastne oveľa ani nie že umiernenejší, on je ako keby už do veľkej miery normálny politik, stal sa z neho prozápadný jastrab v mnohých veciach. Keď ho počuješ vyjadrovať sa o politike, tak vlastne sa ti, aspoň dobre, možno nie tebe, ale mne sa veľakrát zdá, že on je tu vlastne zo všetkých najnormálnejší, lebo rozumie, že niektoré veci sa smú a niektoré veci sa nesmú. Počkajte, to, to, že on je zo všetkých najnormálnejší, to je podľa mňa holý fakt ale to nesvedčí o jeho kvalitách, to svedčí o tom, že kde sú všetci ostatní v tej hierarchii, že niekde na dne politickej kultúre leží Boris Kolár a všetci ostatní sú zakopaní hlboko pod ním. Neviem, či toto by som nazýval politickou kultúrou, ale toto už by sme išli do, do sféry politickej vedy, to je, to je špecifický terminus technicus, ktorý niečo označuje a nemám rád, keď sa to používa v zmysle, že či sa niekto vyjadruje, politik, či sa vyjadruje vulgárne, alebo ako sa označujú v parlamente, to s politickou kultúrou, je to nejaký jej súčasť, nejaká je súčasť, ale, ale relatívne malá. Nositeľmi ja politickej som... kultúry sme my všetci. Ja som do istej miery myslel politickú kultúru naozaj tak, ako ju teraz chápeš aj ty, a to sú presne tie mechanizmy, že ako má politika fungovať a čo v nej ešte je prípustné a čo nie, a čo, čo je príčetné a čo už nie, to je tiež jej súčasťou. Nie, nie je to len šíra technológia moci. Neotvárajme túto tému, to je akože naozaj by sa mi problematicky vysvetľovalo. Hádam by si nechcel, aby sme sa tu ohadzovali slovami, akože, akože etos a podobne, lebo to z toho už potom aj mne utrháva dekel. Uh, z tohto priestup, sa toto slovo používa samozdá... vo vzťahu s kýmkoľvek na slovenskej politickej scéne. Tohto prešlapu som sa minule dopustil, priznávam sa v plnom rozsahu, ale nevedel som nájsť lepší výraz, ktorým označiť tú predmetnú vec. Uh... No, ja by som tie čiže... obedy už zhrnul asi. Zhrňme ich pod koberec, veď uvidíme, ešte 8 mesiacov bude zhruba trvať táto mizeria, čiže podľa mňa ešte bude veľa príležitostí obedy vzať a dať. Inak ja som sa tu dopustil jedného hrubého omilu, lebo som, že vlastne Igor Matovič mu nehovorí familiárne pán Boško, on mu hovorí pán Boško. Čiže... Pokiaľ chceme byť úplne korektní voči našim e, kresťanským e, divákom a poslucháčom, a diváčkom a poslucháčkom, môžeme mu hovoriť Božko. Pán Božko s veľkým B. Ja to chápem, len sa mi to zdá dlhé. Stačil by proste, že pán... Božko. Božko. Božko je úplne v pohode. Znie to tak srbsky? Alebo tak teda... Juho, Slovansky. A tam je dôležité, že, že Slovansky tam tam že... Slovansky jednoznačne. Tak Božko. Nikoho tým neurazíme, všetci budú vedieť, o kom hovoríme. Dobre, Božko dá. Bož, Bož, Božko, vzal. Božko Slovenskej politiky. Božko dá, Božko vezme, Božko vráti. Božko znova vezme, možno nie všetko, len polovicu. Dobre bude. Prešiel by som na druhú tému, totiž Boško sa rozhodol, že ministr... nominálnemu predsedovi vlády by mal zobrať jeho ministra zahraničných vecí, pána Káčera, pretože pán Káčer mal také, no podľa mňa nie je úplne vhodné vyjadrenia. podľa mňa tu, tu nájdeme dôvod na nejaké spory vzájomné. Medzi nami vznikne škriepka, áno. Pretože... A myslím, že priamo pre televíziu vašu na otázku, že či v nejakom horizonte sa môžeme konfrontovať. Žiaľ nie pre našu podotyka, myslím si, že to bolo u kolegu Kovačiča. Aha, dobre, ale... tak, tak, beriem späť. Máš pravdu, a teraz som si to uvedomil. Aby sme si nepripisovali zásluhy, ktoré nemáme, ale teda môžeme prísť tejto brilantnej odpovedi, keď som moderátor pýtal, že či si vie predstaviť, že o 10 rokov budeme čeliť územným nárokom Maďarska tak on povedal, že a prečo o 10 rokov, veď keby sa Putinovi oveľa, oveľa lepšie darilo na Ukrajine, tak už by sme sa s týmto problémom s najväčšou pravdepodobnosťou konfrontovali. Dúfam, že som nejak výrazne nedezinterpretoval jeho slova. Veľmi presne si ho parafrázoval, toto, bola zmysel, toto bol zmysel jeho výpovedania, ja si ju nepamätám presne doslovne, ale dokonca on to povedal aj takovto, že kultúrnou formou, len to povedal veľmi otvorene. A podľa mňa veľmi otvorene pomenoval holý fakt. Ja som si nie celkom istý, či minister zahraničných vecí špecificky má veľmi otvorene pomenúvať holé fakty, zvlášť ak tie fakty sú pomerne citlivé medzi dvoma susedmi, z ktorých jeden je jeho vlastná krajina. Ale dopovedzme si ten príbeh. No a keď si toto vypočuli občania Matovič a Dimeši tak usporiadali normálne že tlačovú konferenciu na pôde parlamentu, kde, ak som dobre pochopil, aj odvysielali tie vyjadrenia pána Káčera a veľmi ostrým slovníkom sa vočením vymedzili a dožadovali sa ospravedlnenia. Povedal by som, že nepoužili taký citlivý slovník ako minister zahraničných vecí, čo sa im ale dá odpustiť, oni nie sú diplomati. Uh, a v zásade to nie sú ani politici v tom zmysle, že ako chápeš, že profesionálneho politika. E, ako sú v politike, dokonca to majú nejakú moc, ale No, tu si zasa, ale myslím, že... My, my sme vymýš... sme hľadali všetky tie príslušné pomenovania, že sme sa prepracovali od odroňovce cez oplanov k a všeličomu možnému. Čiže e, tento slovník by som o nich v zásade očakával, iba pokojne aj hrubší a už by to so mnou ani nehlo. To sú oni. To chápem, ale to stále neznamená, že to, že to očakávame neznamená, že máme rezignovať na hm, istý typ nárokov. Hej? Čiže aj keď to očakávame, aj tak môžeme žiadať a mali by sme žiadať e, niečo iné. Ale tieto svoje nároky môžeme vyjadriť až v najbližších voľbách. Takže uchopiteľným spôsobom. To áno, ale môžeme ich artikulovať a, a mali by sme ich artikulovať aj medzi tým. Ja sa o to e, napríklad usilujem. No dobre, ale nás za to platia. E, iste, iste. No a... Potom zareagoval opäť minister Káčer vlastne na tú výzvu, aby sa ospravedlnil a teda odvetil, že sa poprvé neospravedlní a druhé, že Matovič je nikto a pán Dimoš je neviem kto. Čo už bolo tiež dosť ostré ostrejšie ako tie jeho predchádzajúce slova. No a potom samozrejme znova ešte zareagoval Igor Matovič a to už si presne nepamätám. Ja aj nejako ho prirovnal proste k Jánovi Slotovi, Škoda, že som si neodfotil ten status a neprinesol ho sem, lebo tam teda Igor Matovič sa blisol aj svojou povestnou, štilistickou vycibrenosťou, kde myslím, že napísal, že od tých čias, hej, keď tu bol Jan Slota a podobne, že sme zocelili brázdy medzi našimi dvoma krajinami a potom niečo, že sa... Mm, že problémy zmizli ako gáfor alebo niečo také. No proste naozaj Zase mi zhoreli všetky poistky, on, lebo on je, nie, že funkčne gramotný, ale veľa toho proste neprečítal v živote, nie celkom rozumie štruktúre vied. No, to nechajme asi na inokedy. Ja ho podozrievam, že je sotva funkčne gramotný. že Možno jednoduchý text typu, že zákaz fajčiť, núdzový východ, že tomu dokáže porozumieť akože v plnej hĺbke a šírke tejto informácie, ale že ako náhle je to, že veta zvlášť, ktorá ho zaskočí, že ty čítaš text, že nevieš, čo ideš čítať, akože titulok ťa nejakým spôsobom navedie, potom je tam perek, že toto už môže byť podľa mňa nad jeho analytickú schopnosť v písanom texte. To sme trochu odbočili, ale ja by som nepovedal, že v tomto zmysle je funkčne negramotný. On podľa mňa čítať vie a aj rozumie prečítanému textu, to už je náš dávny spor. Twitter ešte áno, lebo ten má limitovaný počet znakov, dlhší facebookový status už podľa mňa on, že úplne nevyhodnotí 100% tak, ako bol myslel. Podľa mňa do veľkej miery áno. Ak si nájde trpezlivosť, že to dokáže prečítať, lebo on má problém skôr s tou trpezlivosťou. Ten problém s jeho gramotnosťou je vtedy, keď on sa ide vyjadrovať zvlášť písaným, a vlastne to je jedno, či, či písaným slovom, alebo hovoreným, lebo tam už naozaj pletie dve, tri dohromady. On, on, on vie, že nejaké slovo existuje podobne zhruba, ale tým, že si neprečítal 10 tisíce strán, tak on to tak má tak schematicky, no tak on to tak proste nejako proste trestne. Ja som si svojho času aj odkladal e, tie Že jeho, má tam niekde, že celiť a potom, že či to je zaceliť, zoceliť, precliť, e, e, celulity, da celiaky a to tam sa už všetko zmestí do no toho. No, presne tak, alebo keď chcel u niekoho opísať ako nejaký typ zlomyselnosti, tak napísal, že si mydlia dlane, vieš. On to tak akože niekde vzadu v hlave to má, že nejaké m medliť niečo a že či tam je e, medliť, midliť. Midliť to asi pozná takto tam proste trestne vybavené, No, ale to, to, sme naozaj Umývajú odbočili. Si ruky, lebo ich majú špinavé, to je predsa jasné, špinavci. Je to, ale hej, ale tak špinavec by si ich neumýval, vieš, on, on je práve... No, on práve či, že aby nás oklamal? Špinavec si môže mydliť ruky, koľko len chce a nikdy ich čisté mať nebude, lebo je špinavec. No vidíš, ako pekne sa to dokáže slovenčina vyvíjať. Veľmi pekne. Ešte dokončíme ten príbeh. Teda takto Igor Matovič zautočil na, tak povediať, svojho ministra, alebo celkom isto ministra predsedu vlády Eduarda Hegera, ktorý to nenechal len tak a povedal, že mm, on pána Káčera odvolávať nebude, má jeho dôveru a, dal, a dáva bodku. To je zhruba ten príbeh a teraz si to môžeme hodnotovo o, rozobrať. On, Eduard Heger, to tak, čo sme si to sme si ako bolo z toho cítiť, že nie je nadšený tým, že Rastislav Káčer nebol trošku zdržanlivejší, ale že stále má jeho plnú podporu. Tak bolo to tam, kde si medzi riadkami podľa mňa cítiť, že on nie je rád, že musí vôbec nejakým spôsobom reagovať na akúkoľvek vzniknutú situáciu. Že najlepšie, keď situácie nevznikajú, <laughs> tomu úplne a on môže nereagovať. Ale, ale postavil sa za svojho ministra e, na podiu e, v okamihu, keď ho to podľa mňa nič nestojí, lebo aj tak on o ňom veľmi už nerozhoduje. Teda mohol by požiadať prezidentku, aby mu vzala poverenie, ale ona by ho, mu ho mohla aj nevzať. No, toto je naozaj veľmi špecifická situácia a <laughs> rozmýšľam, z ktorej strany to uchopiť. Jedna absurdita je samozrejme tá, že predseda premiérskej strany sa takýmto spôsobom naváža do fakticky svojich vlastných nominantov, teda on ich zrejme nenašiel úplne sám. Skôr typujem, že napríklad konkrétne pána Káčera oslovil a presvedčil a proste dotiahol do tej funkcie Jaroslav Nať. Toto len hádam, samozrejme nemám to nejako potvrdené. No ale proste je to nominant zjavne proste pri najmenšom tej koalície a, a Igor Matovič nie tak dávno vyjadroval až, až nadšenie z toho, a, akých a, nominantov oni zohnali na miesto a, tých a, z SAS, ktorí odišli. Pána Káčera tiež menoval medzi nimi, že je z nich nadšený a, a zrazu proste takýmto no, no veľmi nevyberavým spôsobom zautočí na svojich vlastných ľudí, Veľmi špecifické sú aj tie vyjadrenia pána Káčera. Podľa mňa takýmto spôsobom je, je úplne zbytočné proste dávať takéto vyjadrenia. A to jednak mm, zahraničnopoliticky a aj vnútropoliticky. Ja nie celkom rozumiem zasa tomu z pohľadu pána Káčera, lebo on si tiež uvedomuje, kto ho tej, teda mal by si podľa mňa uvedomovať, do tej, kto ho do tej funkcie, funkcie nominoval a priviedol. A, a Igor Mátovič je jeden z tých ľudí. On musel proste tam dať svoj nejakú politickú váhu a kapitál a, a, pán Káčer proste z toho čerpá. To je prostý fakt. A ak s týmito ľuďmi nechcel mať nič spoločné, ak sú pre neho, že nikto a neviem kto a podobne, no tak, tak, tam nemal ísť, ale on je s nimi proste v nejakej politickej uh, družbe a, a týmto, a týmto... slovníkom sa z toho tiež nevyvíja, že, tak keď, keď sa mu zdá, že sú to takí odroni a špinavci, no tak tam nemusí byť, vieš, to je pomerne jednoduché. Vecne, technikália. Ja si myslím, že on s Igorom Matovičom ani neprišiel do kontaktu v čase, keď ho presvedčali, aby zobral post ministra zahraničných vecí. Vedel, že s ním bude vo vlade. Prepač, skočil som. Preň ho je, že predsedom vlády je Eduard Heger, s ktorým sa predsa len dá komunikovať, platia s ním nejaké dohody, kým Igor Matovič nepovie inak. A presne, viem si predstaviť, že nejakým jeho prírodzeným spojencom vo vláde Jaroslav Naď. A Igor Matovič, odkedy je, on je v podstate radový poslanec v Národnej rade, čiže dobré, že technicky, formálne, on ako člen vlády sa tomu parlamentu zodpoveda, ale parlamentu, nie Igorovi Matovičovi. Čiže tu jeho poznámku už v reakcii na to, že Igor Matovič je nikto... Navyše mne... Facebookový algoritmus nie je taký blbý, ako si o ňom myslíme. Ja si o ňom nemyslím, že je blbý. Ja si o ňom myslím dlhodobo, že je blbý, len keď začneš študovať z nejakých dôvodov nejaké že vedecké texty alebo populárno vedecké texty a Facebook na rozdiel od iných alternatív ti okamžite začne súkať ale že ten najhorší bullshit a potom záradom aj hoaxy v danom odbore, že nikdy ti neposunie to, čo naozaj hľadáš, ale vždy ide, že o 4 priečky nižšie. Ale včera na mňa vychrlil, keď on ti tak pripomína tie tvoje spomienky z minulosti, tak mi pripomenul spred troch rokov, keď som ja postoval nejaký tweet Igora Matoviča ešte z roku 2016, kde on vlastne v tom tweete vysvetľoval, že nazývať ľudí pravými menami nie je osúčovanie. Takže podľa mňa on Rastislava Káčera vyvinil vopred už v nejakom máji 2016 z toho, čo, mu dnes oplieskalo hlavu. Ale tentokrát je ja podozrievam inak, že z nevnímania širšieho kontextu... To čo... sa mi pokojne mohlo stať. Pretože celé toto, čo sa udialo, už to, to prvé vyhlásenie v tom na od ministra zahraničných vecí, to... To malo svoju predohru a to bolo vystúpenie Roberta Fica v Maďarskej televízii. I on dostal naozaj, že priestor, ktorý Maďarská kráľovská televízia ho neudeluje len tak hocikomu, obzvlášť politikom, je to vždy minimálne s tichým súhlasom, ak nepriamo na žiadosť jeho veličenstva e, Viktora I. úžasného. E, a Robert Fico tam nablúznil, že pomerne hrozné veci. On sa jednoznačne postavil na tú stranu, kde je Viktor Orbán, že teda je jasné, že on chce byť verným spojencom Rúska proti Ukrajine a v zásade aj proti Európskej únii. A toto sú dnes naozaj fakty. Ne, ne, Nehovorme o Maďaroch a Maďarsko. Ma, Maďarsko je kus e, zeme na mape. Maďari sú veľmi rôzni ľudia, ktorí tam žijú od geniov, po imbecilov, od skvelých ľudí, po úplných gaunerov, tak ako u nás, ako všade na svete. Súčasná maďarská politika je naozaj, neváham povedať, fašistická, kleptokratická. Je to trojský kôň Kremľa v Európskej únii, ktorý účinne sa snaží sabotovať akékoľvek účinné opatrenia Európskej únie voči Rusku. Naozaj robí to, čo dokáže urobiť, bez toho, aby prišlo svoje peniaze, ktoré potrebuje rozdávať svojim verným. A Robert Fico sa prihlásil k tejto partii. A ono, ono to nie je tak, že... Robert Fico sa k tomu môže prihlásiť bez toho, aby to bolo kde-si vopred dohodnuté v tej Budapešti. To znamená, že Viktor Orbán veľmi dobre prečítal, že kto je tu favoritom predčasných volieb, že tam musela vzniknúť nejaká dohoda, Roberta Fica v Kremli nemajú úradi, pretože mu nikdy neodpustia to, že povolil spustiť reverzný tok plynu na Ukrajinu, keby to vtedy nebol urobil môžu mať pocit, že dnes by možno nemuseli viesť vojnu, lebo by boli tu Ukrajinci vtedy v zime, kľakli, vzdali sa, ustúpili čokoľvek. Nesúhlasím, ale rozumiem, že môžu mať také vnímanie v Kremli. Áno, ja nehovorím, že by sa to bolo stalo, ale oni z toho môžu mať taký pocit. To je jedno, každopádne ten Fico ich zradil, on ich podrazil a na to sa v Kremli nikdy nezabúdalo, keď niekto niekoho, zvlášť keď Cára zradil. To znamená, že niekto musel tomu Robertovi Ficovi povedať, že ak vykonáš čo máš, tak toto ti odpustíme, zabudneme, prepáčime, nebudeme te štvrtiť na námestí. A dohodli sa. A toto je už dosť nebezpečná situácia, práve aj vzhľadom k tomu, že ako tu voľby reálne môžu dopadnúť, nehovorím, že musia, ale môžu dopadnúť, takže tu bude rozdávať karty Robert Fico a bude vládnuť treba s republikou on sám. Čiže Rastislav Káčer naozaj pomenoval problém, ktorý je akútny. To, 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 to nie je žiadna chiméra, že o 10 rokov by sme tomu mohli čeliť, tomu môžeme čeliť po voľbách keď bude Robert Fico rokovať s tým Kremlom o tom, že čo im dá za to, aby, aby on potom mohol byť že neobmedzeným gubernátorom svojej krajine. A to on chce, veď to on povedal v tej maďarskej televízii, že on tu chce zaviesť takú politickú stabilitu, aká je v Maďarsku. Čítaj, rozumej, chcem tu vybudovať Or orbánovský typ režimu, ktorý je priamy klon kremelského politického systému so všetkým, čo k nemu patrí, okrem hrubého násilia, ktorý k nemu nepatrí preto, lebo Viktor Orbán mal veľmi dlhý čas na to, aby pomaličky uvaril žabu. On sa rozhodol istou cestou, že nebudeme my tých ľudí zatvárať, zabíjať. My, my ich presvedčíme, aby odišli z Maďarska. Maďari majú snad v podielom na počet obyvateľov, že najväčšiu emigráciu. To som si istý, že nie, ale rozumiem. Napríklad e... Bulhary, tí, tí sú v tom veľmi silní. aj po, po baltskej krajine, ale to už sú nuanci, rozumiem ti. Čiže e, Rastislav Káčer reagoval na niečo, na čo je podľa mňa, že povinnosťou ministra zahraničných vecí upozorniť obzvlášť situácii, keď si to málo kto uvedomuje. Preto si ja nemyslím, že on prestrelil, ale čo je na tomto celom ešte zábavnejšie, je, že Robert Fico sa zase ukázal ako... Ja, ja o ňom odmietam tvrdiť, že on je nejaký že geniálny taktik. Už je stratég, on nie je vôbec nejaký, lebo keby bol stratég, tak je, dnes sme presne tam, kde Maďarsko, on je presne v tej istej pozícii ako Viktor Orbán. A my by sme sa tu nebavili dvaja, alebo by sme niekde miešali kávu v Berlíne alebo v Paríži. Uh, ale je to... Na slovenské pomery je to šikovný taktik, možno preto, lebo je to jediný skutočný taktik v slovenskej politike. A jemu sa práve podarilo preniesť ťažisko kľúčovej volebnej témy na e, rúsko versus západ. A to je to, o čom sme sa tu minulý týždeň bavili, že ak to skúsi, tak bude mať veľmi dobré šance na víťazstvo. A on, on to medzi tým urobil, neviem či ne, ne, zrovna v ten deň, keď sme sa o tom bavili, alebo hneď potom. A, a, a toto je geniálne, lebo zrazu nebude téma, že liberáli versus konzervatívci, čo je také veš že naprieč tým spektrom sú všade kresťanisti, aj on tam dokonca nejakých má u seba. E, nebude to pravica, ľavica, bude to e, normálne, že dobré Rusko versus zlý západ, alebo dobrý západ versus zlé Rusko, no, vojna bude téma. A toto je podľa mňa stávka na istotu, lebo on normálne on týmto trafí, že riadiaci algoritmus slovenskej spoločnosti, že zbabeli oportunizmus, lebo si nenahovárame, že tu ľudia Rusov, že milujú, to je prostosť. Ľudia tu Rusmi pohrdali už za čas sovietskej éry. Oni sa ich boja. A tí ľudia veľmi dobre vedia, že nech by Američanov akokoľvek naštvali, alebo nech by Brusel akokoľvek naštvali, oni im neprídu nikdy ublížiť, v tom má každý jasno. Zároveň majú jasno v tom, že Rusov ani nemusíš veľmi náštvať a keď budú v tej pozícii, že ti ublížiť môžu, tak ti veľmi radi ublížia. Treba aj len pre ten dobrý pocit, že môžu. Čiže kľúčovou témou volieb bude, že nenaštvíme Rusov, aby nám neprišli urobiť zlé. Tvárme sa, že sme ich najlepší kamaráti a možno nás to nebude až tak veľmi boliť, keby jedného dňa prišli. No, a preto napríklad bude mať obrovský vplyv na slovenské voľby to, ako sa bude vyvíjať vojna na Ukrajine. Teraz rozmýšľam, odkiaľ začať, lebo si teda naozaj prešiel dlhokánským mostom. Niekedy je dobrý aj ten nielen analytický prístup, ale aj ten syntetický, že pozrieť sa na veci trošku z väčšieho odstupu a v širšom kontexte. To myslím, že povie úplne každý, že on sa pozerá na veci z väčšieho odstupu a v širšom kontekste. Ne, nepoznám nikoho, kto by povedal, že vieš čo, ja sa pozerám proste na bezvýznamné detaily a zaoberám sa hlúpostiami. To je... A čo, to my robíme často, veď sa tým živíme. <laughs> Áno, ale vždy si myslíme... Pri rozsahu politického komentára... Áno, ale vždy, samozrejme, berieš do úvahy aj širší kontext a tak. No, odkiaľ začať? Ty si akože úplne suverene skonštatoval, že to už teda, ke keď si sa dostal ďalej, že tou témou volie bude toto, že Rusko versus Západ. Ja môžem súhlasiť s tým, že Robert Fico si to bude želať, že to tak naozaj bude, to ešte nevieme. Tie... Práve mu na to naskočil Igor Matovič s Dimešim napríklad. To neznamená, že to tak bude, napriek tomu, že na to naskočí i Igor Matovič s Dimešim. No a pokiaľ ide o to, že, že, že pán Káčer reagoval na vyhlásenia Roberta Fica pre Maďarskú televíziu, ja tam stále nevidím žiaden typ obhajoby, vysvetlenia, lebo keď máš závažné vyjadrenia tohto typu, ty, ty si opäť hovoril, že, že konštatoval fakt. Dobre, aj keby som s tým súhlasil, predpokladajme. Toto sú, to je, a teraz sa neúraz, prosím, to je také, že Matovičovsko-Fícovské, hej, že ja len hovorím, ako to je a pravdu a podobne. No, Dobre, všet... doplňme, člen Bránu bezpečnostného výboru povie verejne pre médium, že ako člen tohto výboru ktorý sa oboznamoval s nejakými utajovanými skutočnosťami. Potvrdzujem, že Káčer hovorí, konštatuje fakty, to tu máme. Áno, ja som pozeral tiež tú reláciu, myslím, že narážaš na včerajšie náhranie a pána Krupu. Áno. Kr Áno. Špecifický minister zahraničných vecí je vo veľmi delikatnej situácii a jeho úlohou je... Hm, presadzovať záujmy Slovenskej republiky mm -hmm. a jeho vyjadrenia proste majú nejakú váhu a ja som si nie istý, akým spôsobom prospel veci a záujmom Slovenskej republiky týmito vyjadreniami, ktorými samozrejme všelikoho naštval, všelikoho potešil. Ja, ja viem, že za to zožal veľký potlesk. A, a, teraz hovorím vlastne aj o jednom, aj druhom vyjadrení. To znamená aj to, akým spôsobom dourážal človeka, od ktorého čerpal politickú moc, s ktorým sedel vo vláde ako s jedným z kľúčových členov tej vlády, čo si budeme hovoriť a, a teraz sa tvári, že to je nikto. To sa mi vlastne aj, aj ľudsky zdá nie je úplne v poriadku, veď ak je ti to že taký, že odporný nikto, no tak to už sa opakujem, nechod s ním do tej vlády, proste čerpať tú moc a tak ďalej. Ale neviem proste, že akým spôsobom on poslúžil veci nášho štátu. To, že niekoho náštve, však to ťa môže potešiť, ale jeho úloha je proste iná. Dobre, tak čo ma teraz rozprávať, keby ste bol napríklad súhlasil, že Maďarsko je fašistická diktatúra. No nebude to rozprávať, lebo sme proste v inej situácii. My s Maďarskom sa usilujeme pestovať nejaké vzťahy a proste všetky tie veci, ktoré ty si rozprával, oni majú svoje miesto. A ak pán Krúpa, a to som rád, že napríklad slovenské spravodajské a bezpečnostné a neviem, aké zložky sa zaoberajú tou maďarskou obsesiou o obnovením Uhorska a vyčkávaním na nejakú krízovú situáciu, aj zlomovú, keď by sa to dalo využiť, to ja v plnej miere kvitujem budem aj rád keď sa pozrú na to akým spôsobom napríklad tá maďarská ako to povedať Chápadla, tie také škaredé, ale proste ako hospodársky, proste prenikajú na územie Slovenskej republiky napríklad nákupom pôdy a, a, a budov a podobne. Čo to to nie... že nebudú, dohodli sa, že nebudú to robiť a robia no. to ďalej. No, čiže toto v plnej miere rešpektujem, ale to má proste svoje miesto a keď aj pán Krúpa to takýmto spôsobom povie, podľa mňa to má inú váhu, aj inak to znie každému uchu, ako keď minister zahraničných vecí v podstate povie, že náš bezprostredný sused brúsi nože, aby nám prišiel obsadiť územie. Lebo toto v skutočnosti povedal. No a to podľa mňa nie je jeho úloha. A ak to takto naozaj je, no tak potom ale máme proste pestovať úplne iný typ vzťahov s Maďarskom. A na to si potrebuje proste vypýtať mandát, ale my my sa tvárime, že Maďari sú naši spojenci, naši spolupracovníci, naši dobrí susedia. Spojenci je skvelé slovo, pretože dejiny nás učia, a to teda, že neomylne, že kto mal Maďara za spojenca, nikdy nevyhral vojnu, to je jedna vec, a druhé už nie je úplne historická poučka, to je skôr taká tá áno, ľudová múdrosť, že kto má za spojenca Maďara, nepriateľa si už nemôže dovoliť. Takže asi sme... Tu... Ja si myslím, že celá Európska únia urobila sériu ozrutných chýb vo svojej politike voči nemaďarsku ale režimu Viktora Orbána. Dobre, potom nech naša vláda na čele s Eduardom Hegerom, alebo kýmkoľvek to tam bol pred ním, alebo bude po ňom a napríklad ministrom zahraničných vecí, nech vytvárajú teda či už skrytý, alebo otvorený lobbying v Európskej únii a, a v NATO, aby Maďari neboli naši spojenci a nech sa budujú napríklad obrané a diplomatické a ďalšie kapacity, aby sme sa ubránili invázii z územia Maďarského kráľovstva, by to asi bolo v tej situácii, ale proste na jednu stranu, byť spojencom a všetko a potom takýmto spôsobom zaútočiť na tú krajinu. Mne sa to z pozície ministra zahraničných vecí jednoducho nezdá v poriadku a, a, a už to poviem naposledy, neviem, čo, čo tým vlastne chce dosiahnuť. No, zhodneme sa na tom, že sa nezhodneme. Ja viem, čo tým chce dosiahnuť, napríklad to, že sa o tom teraz my dvaja rozprávame a možno sa niektorým ľuďom, že... A nie, že otvoria oči, že normálny človek, ktorý nežije politikou, ale niečím úplne, že že softverový inžinier a ešte má doma dve deti a tak, a niekedy si ide zahrať futbal alebo ide do posielky. On má, on, no, na rozdiel od nás, on má život, vieš, taký ten, že život bez politiky. No tú politiku sleduje, a rádovo uh, jej venuje možno, že desiatky minút týždenne max. Uh, takto ďaleko sa nikdy nedostane, veľmi. mi. Uh, Niekto nie mu to musí niekde povedať. Ja v tomto vidím... Uh, to vyjadrenie ministra zahraničných vecí ako veľmi užitočné, že on naozaj on otvoril tému, možno spôsobom, na ktorý špecificky u ministrov zahraničných vecí nie sme zvyknutí, pretože my sme tu zvyknutí na tú garnitúru diplomatov, ktorí obsadzovali tento post, ktorý patria k tej škole, že diplomat nesmie mať svoj vlastný názor. Sú potom diplomati e náš veľvyslanec v NATO, Peter Bátor. Peter Bátor, to vysvetľoval u Luživčáka pred nedávnom, že, že to nie je tak, že on nemá politické. No, on ho má. On povedal, že keby tu bola taká vláda, ktorá nie je hodnotovo tak nastavená ako tá súčasná, takže on by pre ňu nepracoval, keby, že teda keby nebola že prozápadná. Že toto je jeho názor, toto sú jeho hodnoty, ktoré on je ochotný presadzovať a iná nebude. Čiže <coughs> Rastislav Káčer patrí skôr k tejto sorte diplomatov, ktorí majú nejaký svoj hodnotový svet a za ten budú pracovať a keby sa to malo zmeniť, tak bez ohľadu na to, že jeho špecificky by odtiaľ vykopli okamžite, tak on by odišiel aj sám. A potom máš takých tých všelijakých uh, Budeme spomínať že lajčákov, ktorí v pohode vyštudujú v nejakom režime s nejakým hodnotovým balíčkom, potom budú slúžiť nejakému úplne inému typu zriadenia a keď dostanú príležitosť, im je jedno, oni to berú tak, že ja som tu na to, aby som u... urobil tú odbornú robotu, ktorú mi kážu a je mi úplne jedno, kto mi káže. Uh, podľa mňa trochu dávaš falošnú uh, dilemu, totiž uh, tie veci sa v skutočnosti nevyľúčujú. Ono platí, že... Oh. Nie si, že diplomata s ministrom zahraničných vecí, toto sú trochu iné veci. Minister zahraničných vecí veď ja do veľkej miery, my u nás tradične, ja viem, ja viem, ja, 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 ja. zahraničných vecí obsadzujú diplomati a, a to nie je žiadne pravidlo na to, že to tak musí Iste, byť. Isté, ja, ja to len pre publikum. Pokojne môže byť ďalším ministrom zahraničných vecí Luboš Blaha. Ja, ja to skôr pre publikum rozprávam, že si to minister zahraničných vecí je do veľkej miery ten, kto nastavuje tón a kurz zahraničnej politiky a diplomati sú na to aby to vykonávali. A je v zásade jedno, či to robia z presvedčenia, ale, alebo teda podľa toho, alebo že im to jedno, alebo sú ochotní to proste robiť napriek tomu, že s tým nesúhlasia, to je v zásade jedno, oni vždy budú presadzovať zahraničnú politiku vlády. Či s ňom súhlasia, to je akože krajšie, keď sú s tým stotožnení, možno ako niekomu sa to môže mať výhrady voči tomu, keď to niekto je schopný robiť aj inak. Ja na tom osobne nevidím nič zlé, keď to neprekročí istú hranicu samozrejme. No ale proste vždy diplomat proste tlmočí stanovisko vlády. To proste v zásade nemôže byť inak. Predovšetkým v tých ako dôležitých témach samozrejme. Ale ešte jednu vec som chcel k tomuto a to je vnútropolitická, že Igor Matovič, totiž ja som, a to som sa asi zmýlil, keď sa rozprávalo o tom ešte pred pádom vlády, že aký príde chaos a neviem čo a nemôže vláda padnúť, tak ja som hovoril, že ono je to v skutočnosti presne naopak, že ten chaos je pred tým, keď vláda proste nemá dôveru alebo bojuje o ňu v zmysle, že nemá parlamentnú väčšinu, ale v tom okamihu proste, keď je tá vláda zlikvidovaná, schvália sa voľby, tak vlastne vtedy nastane pokoj. Hej. To sa tu na nestalo, toto aj preto teda, že tie voľby dali na, na september, čo je proste strašidelne dlhý čas, ktorý vytvára priestor na rôznu politickú kampaň. Pamätáš sa, ja som vtedy povedal, že až teraz začne robiť Igor Matovič čudné veci. A špecificky Igor Matovič totiž on si to málo kto všímal, alebo málo sa o tom rozprávalo, ale jedným z ľudí, ktorí úplne najviac išli Hegerovej vláde po krku a likvidovali ju, tak to bol Igor Matovič. On vyvíjal naozaj intenzívne úsilie, aby, aby mu komplikoval život predsedovi vlády. A zarazilo ma, že on neprestal teda ani po tom, čo sa mu podarilo tú vládu zlikvidovať. Aj teraz, keď tá vláda proste je bez dôvery, vládne týmto provizorným spôsobom, on aj vtedy proste nevydrží a svrbia ho prsty na, na všetkých frontoch to tomu Hegerovi kaziť. Táto situácia sa dá inak vysvetliť. Podľa mňa e, ne, ne, nemá racionálne politické vysvetlenie, e, ale má veľmi zrozumiteľné ľudské vysvetlenie. Igorko má 4 roky, e, má plišového macika, ktorému už e, odstrihol úško, vytrhol očko a prišla mamka a povedala, že no nie, Iginko, keď ty budeš macikovi robiť takto zle, nebudeš ho mať. A Iginko skôr ako mu stihlo vytrhnúť z ruky, povedala, že dobrá, ale nebude ho mať nikto a hodil ho do plameňov, nech zhorí, len alebo to ho som... poskákal, rozdúpal, roztrhal keď to nebude moja hračka, nebude to ničia hračka. Len to som si myslel, že, že už sa ukojil v tom okamihu, keď obral tú vládu od dôveru, keď zaistil, že proste musia byť ja, prečasného. Ja, len že okamih, kedy je Macik definitívne zničený, že už z neho nezostalo tak, vôbec nič. Tak, ono sa to tak totiž politicky vnímalo, to, že keď to, je tá vláda... To, že má v brúško a po celej miestnosti lietá vata, to naozaj neznamená, že Macik je vybavený. No, pre to, Ivora že Matoviče... si Mucha vytrhol obidve krídla a všetky nohy, neznamená, že s ňou ešte nemáš čo robiť, aby si to užila. No, presne. A už to zarazilo už pri napríklad Karelovi, alebo Karelovi, Hirmanovi, na ktorého Igor Matovič zautočil so svojou svojskou ľahkosťou a agresiou. A teraz znova proste pri ministrovi zahraničných vecí. A môže v tom byť aj, predstavme si, že tá kritika je v nejakej miere oprávnená, ale to sa proste robí úplne iným spôsobom. Tam je ešte jeden faktor. To je to, čo si ty vlastne aj spomenul, že obaja, aj Karel Hirman, aj Rastislav Káčer, že nevyhnutne museli prísť s jeho súhlasom, ale to nie sú jeho ľudia. Ja viem, ale on aj tak... Prosím, on, on, ich, on, ich naozaj, on ich principiálne, on je podľa mňa dosť teritoriálny, on ich principiálne neznáša len preto, že on ich akceptoval, lebo v danom okamihu nemal iné riešenie. A dokonca verím, že ich akceptoval aj preto, lebo vedel, že to sú ľudia, na ktorých sa potom bude môcť vyvršiť a bude to úplne v pohode, lebo to nie sú jeho ľudia. A teraz sa na nich vrší. Áno. A ja, potom ja na to, obaja vedeli vopred, že to tak bude. Ja tomu na istej... Na no, ľudskej úrovni alebo... Spohľadu... Takže politickú logiku to nemá, Presne tak, že. že politický Dobre, ale čo to... z toho, čo urobil Igor Matovič, má politickú logiku, Veď on mohol byť, že Rozumiem, že on vyhral voľby, poskladal vládu ústavnou väčšinou, veď on mohol, že čokoľvek, a aj keby nie, že aj keby bolo to čokoľvek niečo, s čím by sme my dvaja bytostne nesúhlasili, ako že by tu zaviedol naozaj, že náboženský štát, ale on mohol, on bol v tej pozícii, že mohol. A pozri, kam to dopracoval. Veď ja týmto vlastne najviac obvinujem sám seba z toho, že a stále dokážem nie v plnej miere očakávať, čo on bude robiť, pričom on to predsa robí stále to isté a dlhodobo a zintenzívňuje to, takže je moja, len moja vina, že stále očakávam niečo normálnejšie, že ma to dokáže ako keby že nanovo prekvapiť vždycky, že, že toto proste nemá žiadnu logiku, keď už tú Hegerovú vládu utopil, že na čo on ešte proste ju ide dusiť, aj keď už vlastne leží niekde na prístroji. Nie, ona, ona ešte nie je mŕtva, ešte nie je dokonca ani úplne v bezvedomí, ešte stále môže cítiť bolesť, e, takže on ju ešte bude spôsobovať a bude stúpať intenzita podľa mňa. A vidíš, ešte druhú poznámku som k tomuto chcel dať, lebo niekoho by mohlo, niekomu by mohlo napadnúť, že treba v tomto polutovať Eduarda Hegera, čo Igor netreba. Matovič robí. A to som chcel presne povedať, že on si toto všetko naozaj vypýtal. Práve on dovoril Igorovi Matovičovi, aby narástol do takýchto obludných rozmerov tým, že mu toleroval úplne všetko, lebo útoky na jeho vlastnú vládu, to, to nezačalo teraz. Toto to, to, to bolo vlastne kontinuálne, odkedy do nej Igor Mátovič nastúpil ako minister financií a, a boli naozaj v skutočnosti extrémne ostré, že každý normálny predseda vlády by sa takého ministra zbavil, nech to stojí, čo to stojí. Napríklad aj to, že už by predsedom vlády nebol, lebo veď dôstojnosť a, a nejaký typ pravidiel. Pamätáme si, keď on vlastne zautočil na Eduarda Hegera, že chce zlikvidovať Slovnáft a, a dohodol v Európskej únii nejaké extrémne nevýhodné pravidlá a podobne, keď išlo o sankcie na ruskú ropu a tak. A, a, a čo ja viem, útoky na ministra Lengvarského, čo boli všetko veci, s ktorými Edward Heger buď súhlasil, alebo dokonca v nich mal priamu ingerenciu, čiže to boli útoky priamo na ňo. a on napriek tomu toto všetko e, toleroval, pretože jemu je proste vo funkcii z nejakých dôvodov dobre, N nemá nič na svete radšej, než túto svoju funkciu. To je, je... aj jednoduché, koho Božko miluje, toho krížom navštevuje. On je podľa mňa Božkovi vďačný za každé ďalšie príkorie, lebo on vie že tie príkoria sú len dočasné, on jedného dňa konečne zomrie a pôjde do nebička. A tam sa bude mať dobre. Toto je, sa... to je, to je príprava na naozajstný život po smrti. Čo Čím ja... horšie, tým lepšie. Ver o... mi. U občana Hegera by som to vedel, by mi to vlastne bolo jedno, veď nech sa páči, keď chce takýmto spôsobom si hľadať cenu k pánovi Božkovi, nech sa páči, má na to právo ale nemá na to právo v takejto vysokej ústavnej funkcii, keď zároveň tie príkoria spôsobuje aj republiku, o ktorej je blaho sa má starať. A on proste to vymení za to, aby si teda šiel nejakou krížovou cestou. Čo keby po nej išiel proste on sám s nejakými svojimi blízkymi, ktorí... Ale Božko mu nadelil práve túto príležitosť. Ten kríž, ktorý mu naložil na chrbát, sa volá Igor Matovič. Hej, ale prečo ho položil na chrbát aj nám všetkým ešte? Lebo sme si ho vybrali vo voľbách, zlatý môj. To zase, akože že my, že sme v tomto úplne bez viny, no tak ako... E, dobre, moment, dobre. Do hej? Aj som sa hneď zahábal. ako som to manipulované? Nie, neboli, boli nejaké, že neférové alebo neslobodné. Hej, ale on dostal 25%. To znamená, akože optikou Igora Matoviča, a to je 25% voličov, to, to znamená, že... Zúčastnených. Mes, to znamená, že trestnem odoka asi 15 až 16%. To som naozaj tresol, ale zhruba v týchto rádoch to bude. Populácie si želalo Igora no, to Matoviča tejto za lídra. Týmto Počkáje spôsobom do... rozhodujeme o tom, koho si naložíme ako kríž. Čiže 84% obyvateľov povedalo, že ani náhodou nechce niesť tento kríž, to je proste logika Igora Matoviča, ako sme sa dozvedeli to, pri referende. Povedať, teraz sa drží Matovičovskej logiky, no, dúfam. Veď, veď iste. ale aj keby som to politicky férovejšie povedal, on naozaj veď vyhral voľby, ale to neznamená naozaj, že môžeš všetko, ty môžeš yes. všeličo. Nie, naozaj doslova nie. A na, na čo tam potom vôbec niekto lezie? Čo z toho potom máš? No môžeš získať nejaké žetóny, s ktorými Ke, potom nejako hráš. a Keď spôsobom... musíš hrať podľa pravidel, tak môžeš byť normálny občan, nie? No, toto presne... V podstate už sa nemusíš sa hrabať do politiky tým pádom. No... Čo som chcel povedať, že Igor Matovič proste svoj kapitál vyčerpal, on nejaký dostal, ale nie je robiť všetko, dostal nejaký a ten vyčerpal a, a zvyšok vlastne aj politickej scény mu povedal, že dovidenia. A Eduard Heger sa proste previnil príšerným spôsobom tým, že tú osobu nechal proste a necháva ďalej rozkladať štát. A on je, on je jeden z, z mnohých, lebo zober si, že naozaj ešte aj tá prezidentka ho v podstate, že mala niekoľkokrát šancu ho zastaviť a neurobila to. A určite nie preto, lebo ho má rada, určite nie preto, lebo od neho niečo očakáva, alebo si od neho niečo sľubuje. A toto je pre mňa také fascinujúce na fenoméne Igor Matovič v politike špecificky, teraz nie vo vzťahu k voličovi, ale ostatným politickým partnerom, súperom komukoľvek, že, si, že Vladimír Mečiar, ako aj on bol taký ten, e, zoberme si naozaj pieskovisko, je dobré prirovnanie, že to bol ten veľký silný chlapec, e, s ktorým keď si bol kamarát, tak si dostával od neho cukríky, ktoré zobral deťom, ktoré neboli jeho kamaráti a tie od neho aj po hube mohli dostať. Čiže rozumel si, že prečo tí, ktorí sa s ním kamarátia, sa s ním kamarátia. Potom tu bol Mikuláš Zurinda, ktorý bol v tomto ešte, on, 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 bol takéto dieťa s tými, vieš, s tými hrubými okuliarikmi, za ktoré by si nedal, že nestavil by si na neho 5 centov v úvode, ale ktoré vedelo zohnať cukríky, vedelo zohnať lepšie cukríky ako ktokoľvek iný a jeho kamoši ich vždy mali. Tiež si rozumel, prečo má kamošov. Potom tu bol Robert Fico, ktorý tento systém dotiahol k dokonalosti, že on tým ostatným deťom dokázal povyťahovať z vrecák cukríky takže o tom ani nevedeli a rozdali svojim kamarátom. Lenže Igor, od Igora Matoviča nikto cukrík nedostane. Od neho všetci dostávajú po papuli rovným dielom. A na tom pieskovisku to už nie je o tom, že my sa chceme kamarátiť s Igim, lebo budú cukríky. To je, že my sa s ním chceme kamarátiť, aby nás nemlátil po hlave. Oni sa ho regulárne boja, ale že komplet všetci. Neviem, či komplet všetci, ale veľká časť jeho klubu, podľa mňa, to takto presne má. Na čele zrejme aj s Eduardom Hegerom. A nielen jeho klubom, je to prichádza, že, na, že naozaj ešte aj... Ty... Dobre, Richard Sulik sa nakoniec kde si vzpriečil, ale to tiež nebolo tak, že že on chcel ten konflikt. To bolo, že jednoducho on od toho Iggy ho dostával na pieskovisku kyblikom lopatkou po hlave každý boží deň. Či na to bol dôvod, alebo nie, lebo on bol jeho obľúbený otlkánek, do ktorého mlátil. Čiže on, on nemal kam uhnúť. To sú tí ľudia, ktorí sa vzbúrili. Potom sú tam tie deti v kúte, ktoré on s tým prišiel na ihrisko, že ideme ich byť. Čiže tie, tie tiež nemajú na výber. Ale kto od neho dostane na výber, že chceš po papuli alebo nechceš? Nie, Nechcem. No tak urobíš to, ti kážem. Áno, urobím. A, a to, toto je šialené, že aké, aké to celé nedospelé, vieš, že tam po, po prvých troch mesiacoch vládnutia by si očakával racionálne, v normálne funkčnej krajine, že sa postavia kompletne všetci a povedia, že s týmto človekom nie, že tu končí každá sranda, všetkých nás kompletne utopí, zničí krajinu vzkriesi politické mŕtvu opozíciu a najneskôr o 4 roky budeme, že kompletne všetci v háji. Nikto to neurobil. Pritom to nie je jadrová fyzika. To už naozaj sa dostávame do psychologickej roviny a to bolo vidno od začiatku, totiž tá vláda mala špecifické parametre, za jedno tým, že tam boli na pospol vlastne všetci úplní politickí amatéri aj nie úplne najlepšie, či už intelektuálne, takticky a, a, a inak disponovaný. Richard Sulík hneď na začiatku povedal Igorovi Matovičovi, že môže robiť hocičo, lebo on z tej vlády nikdy neodíde alebo proste bude ju podporovať, nech robí hocičo, no tak potom nie je ťažké, keď si ešte špecificky e, povaha ako osoba, o ktorej sa rozprávame, e, ako si to asi bude interpretovať a ako sa bude správať. No bude sa správať tak, že môže úplne čokoľvek. A potom tam bolo strašne veľa ľudí, ktorí, a ty si to nazval nejakými cukríkami, ktorí čerpali istý typ síce maličkých, ale pre nich vlastne dostatočných výhod, lebo to sú naozaj, ako by som to povedal, vo vládnom materiáli sa to nazvalo, že osobitne kvalifikovaná osobnosť. No tak boli, oni boli osobitne kvalifikovaní, to znamená, že, že nikde v živote sa nejakým spôsobom nepresadili. Tak každá odrobinka im bola dobrá. A mohlo by sa to volať osobitne diskvalifikovaná osobnosť. Napríklad, a to, to už sú až neskôr. No a oni vlastne tým, ešte akí boli <laughs> amatéri a aké sú to charaktery, tak oni v skutočnosti mnohí vlastne na tom ani nevideli nič zlé, čo Igor Mátovič robí. Im, im sa zdalo, veď vyhral voľby, vieš, a im sa zdalo, že, zatvára, že 25% to je nejaký akože, najúžasnejší mandát na svete. A oni si to úprimne tak vlastne mnohí interpretovali, tak je predsa úplne zrejme to, že sa správal ako vandrák, vyjadroval sa proste slovníkom naozaj neprimeraným, či už v, akože, funkcii v zmysle voči občanom. A alebo... Ich doba si hajzlo. Toto bolo, že kľúčové. Spomeň si naozaj, že prvý rok vlády, že no tak dobre, tak im to úplne nevyšlo, ale zatvárajú ich. To je dôležité, zatvárajú. Ako, a to teraz nehovorím, že len o politických partneroch, ale že všeobecne ako medzi ľuďmi, že ako keby vôbec nechápali, že nie, politici nikoho nezatvárajú, ani nesmú a keď s tým začnú, čo sa po najbližších voľbách stať môže, tak potom budete vedieť, že sme sa od 89. roku dostali nejakým čudným oblúkom, že zase späť. A ešte poslednú vec dopoviem. Ja som to tento týždeň v komentári konečne som našiel ten výraz. Oni totiž nemajú tzv. politické minimum, som to nazval. To je nejaký súhrn intelektuálnych, ale aj morálnych a vôľových vlastností, ktoré potrebuješ na to, aby si technicky bol schopný základný, základného výkonu politického remesla. A to si videl počas tej vládnej krízy, keď Richard Sulík vlastne vypovedal koaličnú zmluvu, povedal, že keď nedôjde k istým zmenám, tak odídu z vlády a stanú sa súčasťou opozície a ten zvyšok koalície, oni tomu, a, ah, že to je v pohode, no tak odídu a čo, veď bude nám pohodlnejšie. A potom si to aj ďalej hovorili, hej, teraz vlastne tie koaličné ne, rady sú príjemnejšie počkaj, ale, aj vo vláde. Na ich uh, obhajobu treba... Dopovedať, že Richard Sulich povedal, že odídem do opozície a budem odtiaľ podporovať vládnu koalíciu, nebudem ju odvolávať, nebudem ju robiť je pravda, zále. že on to tiež ako nejak, ale keď, keď si vieš... A za... jedna strana nesplnila politické minimum. To súhlasím, to súhlasím ale to bolo, keď vieš narátať do dva, tak vieš, aký závažný problém a prečo je problém strata menšiny a že to dlhodobo nie je udržateľné, že sa to proste nedá napríklad... Strata väčšiny, aby ma potom neboli po hlave, že som ťa nevykorigoval, proste, že strata menšiny Aha, je problém. pardon, strata väčšiny, ďakujem ale pekne. Strata menšiny inak v tomto prípade by tiež mohol byť problém. No oni... Nakoniec... Si predstav, že by stratili menšinu a boli by za sebou väčšine. Ja. Ešte len potom by sme mali problém. Aj keď teraz vlastne technicky sú, lebo sa tam sklaluje, to tak Občas sa im tak čo? Ja už sa tak chcem premostiť na ďalšiu tému. Hneď, len do toto dopoviem, že proste oni neboli schopní ako domyslieť tie dôsledky čo každému, kto nie je úplne negramotný, tak ich chápe a vie, že to vedie k havárii, tak sa ich snažím vyhnúť. No, oni nie. Oni proste s úsmevom na perách pokračovali v jazde do steny. Koľkokrát si videl a teraz naozaj, že Toma Jerry, a potom taký tam, neviem, jak sa tam, mink, mink, ješiel, Viem. E, rozflákajú sa, padajú z výšok, rozbijajú sa o steny, čokoľvek, veľkými kladivami fasujú pole. Videl si, že by to niekedy niekomu z nich ubližilo? No a keď čerpať svoju politickú výbavu zhruba z tejto intelektuálnej úrovne, tak to potom takto vyzerá v reálnej praxi ďakujem, že si ma upozornil. Musíme už naozaj premostiť na asi poslednú tému. Lebo ty tému, máš aby... si začať o dve minúty brzdiť. Presne tak, presne my, tak. My sme to ešte mali nachystané témy a báli sme sa, či ich bude dosť a na, na mnohé z nich podľa mňa vôbec nepríde až škoda tak, ich. Ty keď máš 10 minútové monológy, tak to je jasné potom, vieš. No dobre, ja mám 10 minútové renty a ty máš 10 minútové akademické prednášky. Prepač. A oboje tu má svoje miesto. E, ďakujem. To som no, si môžem, za... že mi nechceš vypovedať koaličnú zmluvu len preto, že som ukecaný v podcaste. To by sa asi ťažko vysvetľovalo. Posledná uh, téma. Uh. Ja, podľa mňa by sme sa mohli porozprávať, aby sme to už úplne nerozbili, že uh, obedy zadarmo budú podľa mňa len jednou z tých vecí, ktoré bude tento parlament ešte riešiť do volieb, ktoré sú relatívne ďaleko. Veľmi ďaleko. A teraz začne, podľa mňa, taka, už to tak vidieť, že všetci teraz nasypu do parlamentu, že tie najobrudnejšie návrhy, za kými vedia prísť, a je za tým rácio, že príde, že, neviem, že obnovíme trest smrti, teraz som si to vymyslel, s tým zatiaľ neprišiel nikto, dúfam, že som nikomu nedal návod. A potom budú handľovať, že keď nechcete, tak my to stiahneme, ale chceme za to niečo iné, alebo potom príde to najhoršie, že keď si tam všetci naháďú svoje najhoršie obľudnosti, na ktoré by mohol počuť ich volič, tak sa dohodnú, že my schválime vám toto, vy schválite nám tamto. A podľa mňa do toho septembra, kým budú voľby, tu bude legislatíva v takom stave, že právnici budú páchať hromadné samovražde, lebo on, e, mnohé z toho nebude oblúdne iba svojim obsahom, že aký legislatívny zámer bude sledovať zákonodarca, ale aj aj tým, ako na seba nebudú nadvezovať tie jednotlivé veci. Toto, tá technika, že oni si prilepia hociaký prílepok do úplne iného zákona, že už sa v tom nebude nikto vyznať, nebudú na seba tie veci nadvezovať nejakým spôsobom. Toto nás podľa mňa ešte čakajú že fascinujúce veci. To úplne bez pochyby, ja som si chcel kódex. do reči, ale udržal som sa, keď si hovoril, že niekto tam dá trest smrti a niekto to s nimi vykšeftuje tak, aby to oni stiahli. No podľa mňa oni to vykšeftujú, takže dobre, schválime vám trest smrti, ale zároveň aj, aj ale zákaz aj potratov. Pre <laughs> ja, Homosexualita aby... bude hrdelný zločin teraz. Napríklad, vieš, alebo zákaz potratov, alebo zákaz nedelného predaja, čo sme mali teda ako poslednú tému, lebo totiž ten ešte neprešiel. To veľká väčšina pléna, ja som bol pomerne prekvapený, to vrátili predkladateľom na dopracovanie. To neznamená, že máme pol roka od toho pokoj, to vlastne znamená, že hneď na ďalšiu schôdzu to ja môžu predložiť. Ja si myslím, že preto, lebo tom nestihli handľovať. Že, vieš, prišiel návrh, že zavríme v nedelu obchody, a si všetci povedali, že dobré. Akože dobre, my vám ich zavrieme, ale nemáme si za to v tomto okamihu čo vypýtať, tak si to zoberte späť na dopracovanie. Medzi tým my zistíme, že čo by sme my potrebovali a potom sa už dohodnú. Neviem toto naozaj teraz prečítať, v aké je to rovne, aký to malo politický dôvod, mýliť. ale vlastne celý parlament toto to vrátil na dopracovanie v zásade vrátanie predkladateľov, tí s tým boli úplne zmierení, takže vlastne aj sa o tom všetci rozprávali s takým pokojom, že ma, môžeš mať pravdu, že tam medzi nimi nie je nejaký vážnejší spor, ale nejakú, možno, možno aj v tom zákone nejaké technikálie potrebovali upraviť to je, to je pokojne. Možno ty hneď to vidíš v tých naj, najtemnejších farbách. Tak, ale tá téma sa vráti a, a prídu s, na, s ňou naozaj aj mnohé, mnohé iné, či už fiškálne alebo ako sa u nás zvykne rozprávať, že hodnotové, čo, podľa hodnotové otázky sú úplne všetky politické. Aj, aj výška a štruktúra daní a, a vlastne rýchlosť na cestách, všetko má za sebou nejakú hodnotovú Zklasím. bázu. Čiže máš aj nejaký typ, že, že čo by... Takto, lebo ja som nad tým rozmýšľal a napadlo mi mnoho vecí, ktoré by sa dali spraviť, ale nechcem im radiť, vieš, že ty niečo vymyslíš. A oni to potom použijú. A oni to potom použijú, vieš, napríklad akože zrušenie druhého piliera, mne sa zdá, že, teraz je ideálna príležitosť, už som to povedal, tam by sa našla pomerne široká zhoda, podľa mňa, v parlamente. A, a keď aj by niekto prejavil istý typ nebúle alebo odporu, dalo by sa to pomerne ľahko zobchodovať tak, aby sa našla parlamentná väčšina. Tam nepotrebuješ hľadať 90 stačí ti naozaj prostá väčšina, čo je v tomto parlamente pekný názov. Tam je väčšina naozaj prostá, a potom ešte, kde všade by sa dali tie peniaze porozdávať, lebo to sa podľa mňa ešte dá technicky upraviť, takže nie všetky tie peniaze z druhého piliera musia, že natiesť rovno do prvého, ale že niečo vymyslíš, vieš, že ako to využiť inak, kreatívnejšie. Nie? To je tiež dobrý nápad. To je zákonodárca to... môže, zákonodárca dokonca, tak na to by potreboval ústavný zákon, ale v podstate môže zrušiť koncept súkromného vlastníctva, keby chcel. Ústavodarca. Ústavodárca môže, môže úplne všetko. Je to problematické trochu, ale, ale môže. Ale čo sa týka toho míňania peňazí, si mi pripomenul jednu situáciu, lebo totiž keď oni rozprávajú o tom, čo kde, ako kúpia, kde, kde zožerú peniaze, napríklad aj v súvislosti s tými obedmi, tak už som počul, a myslím, že to bol pán Krajniak, ktorý rozprával alebo totiž my máme ten zhruba 6-percentný 8-miliardový deficit, ktoré ale navrhovatelia, napríklad Igor Matovič, obhajovali tým, že ale tam je veľká niekoľko-miliardová rezerva na energetickú krízu a keď sa napríklad nevyčerpá, tak ten deficit bude menší a, a navyše je to jednorazové. Ono to malo vlastne nejakú logiku, že, že naozaj nepozerajme sa na to ako na 6 No a Milan Krajňák prišiel s tým, že a ono to vyzerá, že tie peniaze sa všetky nevyčerpajú na tú pomoc, čiže to môžeme nahádzať niekam inám. Hej, nie, že proste deficit bude nižší, proste raz sme tam tie peniaze schválili a našli, tak to proste musíme nejakým spôsobom rozflákať. To znamená... Alebo no, inak to už po nás rozflákajú tí druhí, čo z toho iný, mať. tak. A, a, teraz inak neviem, že či ten druhý pilier, či na to náhodou nepotrebuješ ústavnú väčšinu, a, a, lebo... Je to ústavný zákon. Pôvodne nebol, ale keď sa tvorila koalícia a boli proste tie, tie široké dohody so, so Smerodinou a zavádzanie toho rodičovského bonusu, robili sa tam zmeny, takže teraz som opatrný. On, on, to totiž chcel predkladať ako ústavný zákon, ale potom tým, že SAS proste mala rôzne Nebejte, výhrady. a nie, niekto nám to už napíše, ak je to niekto ústavný. Niekto nám to napíše. Ja si to ináč pozriem aj sám. Teraz sa trochu hambím, že som nepripravený v tomto smere, alebo teda, že nemám lepšiu pamäť, aby som si to pamätal. Ja si toto naozaj, že Rodičovský bonus určite v ústave je, to viem. To, to, ten, toho sa proste nezbavíme. Ani som sa na túto tému nechystal, že to je len spontánny dobrý nápad, že čo všetko ano by sa v tom parlamente oni, mohlo... Oni by iste prišli aj na mnoho ďalších a prídu na mnoho Pre ďalších. Preto ja radšej vymýšľam tresty smrti, lebo je najmenej pravdepodobné, že týmto niekoho inšpirujem. Hoci... Tak tam máme aj nejaký medzinárodný typ záväzkov. Nebolo by to úplne celkom jednoduché. Áno, bolo, bolo by to naozaj zložité presadiť. Ja si myslím, že sa dočkáme ešte veľmi, veľmi divokých návrhov a že tie cyklicky sa vracajúce, že zákazy, interrupcií a všetky tieto veci, že to, že to, bude, to budú také talafatky, ktoré sa tam budú schváľovať tak, že, že to budú tie drobné, že oni tie s najnižšou hodnotou, ktorými sa tam budú, bude teraz hrať. Uch, to si, to si netrúfam odhadnúť. Som si istý, že čo ja sa ja týka fiskálnych es... vecí, tak to, to pôjde vysoko. Bude, bude to eskalovať, vieš, lebo každý bude chcieť ohúriť to, tú svoju cieľovku čo najviac. Čiže to, je, to je, ako keď licituješ, hej, že starožitný plišový medvedík, vyvolávacia cena, 5000 libier, že čo je 5000 libier za plišového medveďa a potom ide a zrazu 100 000, 200 000, 300, 350, 400 a nestačíš sa diviť. Myslím, že už sa rútime k záveru, takže by sme... A, koľko sme toho nestihli, čo sme chceli? Nestihli, ja ale... Som, počkaj, ja som ti, A ja to urobím. Ja som napísal, že potrebujem aspoň vysloviť jeho meno a pokojne si ho necháme na budúce. Robert Mistrík, zapamätajte si to meno, lebo možno budete mať dôvod si ho ešte aj o týždeň pamätať. A možno aj nie. Ja som práve preto ti chcel dať ten priestor, aby si spomenul toto meno. A my sme na minule sme ani nespomenuli jablko. My sme ho nespomenuli. Tá, presne tak. Takže teraz máme príležitosť povedať, že tak ako minule nám nevyšiel čas na jablko, tak ani tento raz nám nevyšiel čas na jablko. A na rozdiel od Roberta Ministrika je dosť možné, že ani na budúce nám nevíde čas na jablko. Hoci ja vlastne proti... Nemám nejaký špecifický dôvod veľmi sa navážať do občana Ministrika. Zatiaľ ešte nepredviedol nič zlé v tomto kole politickej súťaže, do ktorej sa hlási. Ja viem, že dá sa nejak ironicky všeličo spomenúť, ale ešte podľa mňa nevykonal dosť na to, aby si zaslúžil nejaký širší priestor. Zatiaľ môžeme len ironicky spomenúť jeho meno. Viac mistríkov do slovenskej takže viac samostatných politických subjektov s mistríkmi v slovenskej politike, alebo to je presne to, čo ho máme, že akútny nedostatok máme Hrozne veľa Indiánov, ale žiadneho náčelníka. No Takže vítame toho prvého, ktorý sa prihlásil. On poprvé nepovedal, že, že za, ide zakladať nový subjekt. Tak. Ak som to dobre pochopil, Úplne... on len povedal, že, že, teda, že teda niečo by, by chcel. Do ringu, ale je, je možné napríklad, že u Mikuláša Zurindu, áno, to je pravda. To no, a potom, čím viac máš Indiánov, ktorí sa chcú integrovať, tým lepšie. To vidíš na našej politickej scéne. Ja by... tá, tam sú naozaj davy ľudí, ktorí Bo... sa chcú integrovať. Bo... Bol som ironický. Dve že normálne sa to hovorí, že veľa náčelníkov málo indiánov, ale my sme krajina náčelníkov, kde zúfalo hľadáme aspoň jedného indiána, ktorému by sme mohli v tomto prípade nie, nie že náčelníkovať, ale ktorý by mohol hodiť hlas aspoň jednému z tých náčelníkov. Že to je... Tu bude pomaly viac strán ako voličov. E, to ironizuješ, ale rozumiem, ale veď všetky tie strany, opakujem sa pomerne intenzívne hlásia k integrácii a ak nie v tom zmysle, že by ju chceli robiť, tak aspoň povzbudzujú k tomu tých ostatných. To ja im teraz nevyčítam, veď je aj normálne, že napríklad PS povedali, právdu, že, že pôjdu že ro Roberta Mistrika si viem predstaviť a bez irónie ako plnohodnotného člena Modrej koalície e lebo modrá koalícia bude mať zhruba ten level, podľa mňa, ako Robert myslí, Mistrik, čiže tam by mohol on byť, že plnohodnotný. Teraz neviem, ako si to myslel ironicky, ale čisto vecne, áno, mne by tam vlastne zapadal, nevidím celkom dôvod, Nik, prečo by nie. by tam nevyrušil, málo kto by to šiel voliť práve kvôli nemu. Bude, a čo by, prečo by sa to mne veľmi páčilo, že mi by sa veľmi páčilo sledovať vývoj vzťahu medzi Mikulášom Turindom a Robertom Mistrikom. To tak ako, že zatiaľ to berím ako intuíciu politického komentátora. Zaujímavá myšlienka, zapíšem si ju. Už nám zostala asi len dobrá správa. Ty nejakú máš? Takže žartuješ? Ja? Dobré správy? A prečo by si nemohol mať dobrú správu? Veď určite sa niečo dobré cez tento týždeň udialo. Napríklad... ja moji priatelia na Facebooku upozornili cez víkend, že som negatívny, defetistický, čo to defetizmus podľa mňa je naozaj, že slovník, vojnový slovník minulého storočia, ale dobre, to, to sa ma mierne dotklo, a že teda, ale že rozkladám morálku e, Facebookového davu tým, ako odhadujem, Záchytil že kam som. by mohol smerovať vývoj. A ja som si teda urobil taký pokus, že som si povedal, že dobre, že nedeľa, božkov deň, keď ľudia potrebujú mať pohodu, že ja teda budem tento deň na Facebookoch pozitívny. Na profilovku som si dal mačiatko s kvetinkami, dal som tam krásny motivačný citát, ktorý dokonca hovoril priamo o tom, že nemáš sa sústrediť na to negatívne, ale na to pozitívne a vtedy dosiahneš to, čo chceš to bol zhruba jeho zmysel. Pre, presný text si nepamätám, lebo je, akože mozog to neberie samozrejme, ale toto bol jeho zmysel. A všetci sa ma pýtali, či mi nesadli raňajky, či som nezmenil medikáciu. že no, no, aj všetci si mysleli, že sa stalo niečo zlé, keď som chcel byť pozitívny. Takže prepač, ale odo mňa dobre správy, e, račenie, lebo čo keď ma potom rovno povezú do pezinka a dobre, ja pripúšťam, že ak som blázon, ja som posledný človek, ktorý sa o tom môže dozvedieť, to musí zistiť moje okolie, čiže nech ma pekne naložia do tej sanitky, nech ma vezmu na cajlu a nech ma vyšetria. Ale predstava toho príkoria, že kto každý by sa tam jednoho dňa mohol so mnou ocitnúť. Dobre, tak ja mám asi len tú drobnosť, Koho sme tu dnes aj pre mňa bol ten tvoj obrad k pozitívnym a rúžovým farbám veľmi osviežujúci, takže ja som mal dobrú správu týždňa, že videl som Arpáda Šoltesa, ako sa tešil zo slnečného, nádherného Slovenska, kde, kde všetko je dobre a, a smeruje to k ešte lepšiemu. Musím povedať, že, že takéto niečo som od teba ešte nevidel, tak bolo to osviežujúce. Dobre, zostáva nám tým pádom len štandardná dobrá správa, že utrpenie našich divákov a poslucháčov a diváčok a poslucháčok je v tomto okamihu na konci a pokiaľ majú tieto masochistické sklony, tak sa s nami môžu týrať aj o ďalší týždeň a dať si s nami pravidelné piatkové depreso. Ďakujeme vám, dovidenia a počutia. Dovidenia a ja budem dovtedy, ako na ihlach.